rozprávkara som hral minimálne 1000-krát. Ale keď už vždy mením pravidlá, tak je to vždy ako úplne nový zážitok. O polnoci hrám sám so sebou a ešte sám so sebou, že sme traja hráči a všetky hrám ja. Fakt. Nie. Nie. Deti si precvičia matematické operácie, sčítavanie, odčítavanie, občas násobenie. Je menšie ako, je väčšie ako. Deti, ktoré majú prchkú povahu, sa naučia lepšie kontrolovať svoj hnev. Hlavne, keď im zahráte Ďura Trula a zoberiete im karty. A spoznajú dobšinského rozprávky. Hráčov, ktorí hrajú pomaly, tá hra môže trvať 40 minút, pre hráčov, ktorí ju hrajú x-ty krát, bude trvať možno iba 15 minút. Ak tam dáte iba 15 rozprávkových kariet, bude trvať kratšie, keď ich tam dáte 30. Hru sme vyladili tak, aby bola jednoduchá a zábavná aj pre deti od 8 rokov, ale stále obsahuje pravidlá, ktoré umožňujú aj skúseným hráčom, aby strategicky rozmýšľali a mali zábavu aj pri opakovanom hraní. Najvesilšia zbraň je jednoznačne vrbový prútik. Moja obľúbená ilustrácia je Valaška. Klára má najradšej Zakliatú horu. Alebo Popolvára. Alebo Ďura Trula. Prišiel som do Popradu, do bytu mojich rodičov, kde som vyrastal. Našiel som 3 hrubé knihy z Dobšinského rozprávkami a zobral som ich, že si ich ideme čítať s Klárou. A vtedy mi napadlo, že to je tak bohatý svet, že z neho by sa dala urobiť skvelá spoločenská hra, kde by sa spájali postavy z rôznych rozprávok a stretli by sa tam a mohli by spolu niečo vytvoriť alebo proti sebe bojovať. Názov Rozprávkari vymyslela Klára a potom sme skúšali iné názvy ako Lovci rozprávok a podobné hlúposti, ale Rozprávkari bol vždy ten najlepší nápad. Počítam to úplne presne, teraz máme 78. verziu prototypu. Skoro všetko od toho, ako sa dokladajú karty, ako sa vykladajú karty, či ich miešať alebo nemiešať, aký mechanizmus, možno má nejakú slepú uličku, na ktorú som v prvej verzii nemyslel, to, aby hra mala dobrý spád, aby tam bola aj interaktivita medzi hráčmi, aby ako vyzerá tá grafika, aby bolo jasné aj človeku, ktorý tú hru hrá prvýkrát, čo má vlastne robiť. A všeobecne ide o to, aby pravidla boli čo najjednoduchšie, ale zároveň, aby tá hra nebola triviálna.